Takže čaute, toto je nové video a ideme si nájsť veľa Simpsonov. A moje meno je SpongeBob. Tak, ideme si niečo si nájsť. Ja to vidím odtiaľto. Nejaký Jimbo Jones. OK, idem ďalej. Tie barány nie sú nič. Tu proste behali. Aha, chyba som si vôbec. Tak, ďalší. Ja som si chcel iba dať zmrzlinu. OK. Chleba. To bude tiež tu niekde v obchodiaku. Kde je chleba. Tak tu. OK, idem ďalej. Tuto asi nič není. Možno by niekde mohol byť, kámo. Z jurského sveta to moc nie. Toto je ako nové. Jo. Car Drive idem. Hneď ťa tu idem vyzvednúť. Tu by tiež niekto, to by mal niekto akože byť predavač, nie? OK, to mi je jedno, tak. Berem aj tohto. OK. Čo tu robí ten autobus? OK, to mi je jedno. Tak. Autobus. OK. A teraz. Kámo, by som si rád našiel kamo nejakého vzácneho, počkaj. Medzi rare. Aké sú tu rarky? Rare. Chcel by som nájsť napríklad Captain Jack. To asi viem, kde je. Alebo nie. Neviem. Toto tiež sa mi zdá. Toto neviem, kde je. Presne, ale viem, ako sa to získava. Cooling Bart, neviem. Nie. Rare. Tiež nie, všetky sú tu už rare. Tak, to je Bart myš. Giant Rat Hole Plates. To nie asi. OK. Toto by som chcel nájsť. OK. A King Shorky. Kde je? A ešte by som kam musel mať Firemana. Toho. OK. Homera. No. OK. A ako sa to dá šprintovať s Simpsonom? OK, to není Simpson, akože SpongeBob. Ako sa s ním dáš... Ja som na kostoli. Aha, a tu je Ania, to som si vôbec nevšimol. OK. Mám ho. Angelisa. OK. Tak si skúsime komu tá Exy. Malo byť niekde na škole. OK, tak to idem. OK. Tak. Počkaj, to krovie. Yes. Tak. Tu je sekera. Ja ju hodím. Teraz hodím. Ja budem s tým chcieť vymlátiť okno. To čo bol za odraz? Jako ja som zomrel? Čo mňa vyšiel duch? Počkaj. Díky. Tam sa musím tiež... OK. Tam sa tiež idem pozrieť. Tam by malo byť tiež čosi.
Tak ty si dobrý postižák. Čus. Čus. Tuto vyzerá zaujímavo. Mám tuto tiež rérku. A to by mal byť aj ten Homer. Počkaj. Áno, to nikdy bude. Čítam si to. A vítaj. Počkaj, čo? To je iba Homer Sleep. Ach jaj. Tak tu niekde by mal byť. Tu je. OK, mám to. Mám tu asi všetko. Tak to by asi mohlo byť. Tak ideme naspäť do Masa. Tak. Hej, musím nájsť toho Homera od strelovača. Proste toho hrozne chcem. OK, je tu cintorín. Ako sa si mám dostať do cintorína? Čo? To. OK, nikde som takúto čakovicu nevidel. Tak. No, čo tu asi ako postav? Aký strom je zlý? Porozmýšľajte sami. Ja ho zatiaľ chytím. Zatiaľ, čo hľadám ten strom, tak by ste mohli dať odber a like, ak sa vám páčia takéto videá. No tak ja už ho vidím. OK. Pavúk. Ne, tak to je OK, budeme mať ďalšiu rérku. Ja to mám vážne kamo Bartovi zapáliť. Čus. OK, tak idem. Díky. Tu by mala byť sviečka. Kamo. Tak Fireman Homer asi nezíska. Ach ja, tak idem. Asi to nezapálim. Ach jaj. Bart Home asi nebude. OK, tak aby som sa asi mohol teraz pozrieť. Jasné, že to som sa ho... Ešte nie. Tu, ako v tom filme. Yes, to bolo aj vo filme. OK. Simpsonovi. OK. Kto nevidel film, tak odporúčam si ho pozrieť. OK. Ešte len takto. Alebo nie. Nemám vidieť svoj ksichtík. To čo? OK. A už nič nevidím. Jaký som... Tam by mal byť... OK. Finn the Simpson. To je tu akože... napísané? Ja to nejumpnem. Na tú pumpu. Au. OK. Tak ja už neviem. To asi nedám. Kde by mohol byť nejaký zamierovač? Skúsim ho nájsť. Jej. Mám ďalšieho. OK. Teba som si to ani nevšimol, Líza. Počkaj, berem. OK, už som tu, no ale sa do toho dostať, neviem. Ale skúsim si zabrať niečo stylové, aby sme mohli ešte hľadať. Čekujte. Už to ide! No, počkaj, tu je ďalší. Sorry, že tu jazdím. Vidíte? A tu je, že movie. OK. Simpsonov. OK. Aha, inekcia. Počkaj. Kde to som? Tak berem typka. Tá Homerová hlava je hrozná. Počkaj, čo to? Srdce a hlava. OK, idem preč. Ach ja. Nosný vedec. Som vonku. OK, idem hľadať. Ja som ju našiel. OK.
Tú loď som tu ešte nikdy nevidel. OK. Idem sa tam pozrieť. What? Zaujímavé, OK. Tu si nasadnem. Jo, ja idem. To by mal byť tiež niekto si na tom. Ja to vidím. Yes, mám to. Díky. OK. Tak, ja si pre nich. Kámo, ja som sa iba ponoril a ja som tu. Tak to aj... Dobre. Tak ja tu skúsim niekoho nájsť. Ježiši. Tak akože, tu keď sa približím, tak tu niečo buchne. Bumerang. Počkaj, ne. Ja mám akože 10 rýb. Aha, počkaj. Tu je... OK, bar želva. OK, ja to zdávam, toto nejdem robiť. Kámo. Prečo som taký ružový? Toto mám na hube, OK, to je jedno. Ja som z toho mora vyplaval. Zase naspäť. Počkaj. To sa tiež dá ísť. Wow, OK. Teraz si nasadním, musím to plávať. OK, to by asi mohlo. Jumpuj to. Ja som sa zlákol. Čus, bengáč. Berem. Počkaj, po stolom. Ne. Nejaký... OK. Počkaj, to není bengáč. OK, to je jedno. Idem sa pozrieť dookola mesta. Kámo. Ja ho nenájdem snajprov. Hore je čosi. Čus Marč. Čus Tipek. Čus pes. Odkedy majú Simpsonovci psa, no to je jedno. Kámo, to čo je? To je Kermit. To je Kermit? OK, tak to berem. Kermita. Idem ďalej. Čus Bart. Čus. Dandy Bob. Ty si bol aj v komiks... Počkaj. My sme asi otvorili tým školu. Počkaj, berem toto. OK, a bežím tam. OK, keď tam budem, tak škola. Zasa peklo. OK, tak berem teba, nešparaj sa v nose. Potom... OK, berem teba. A nakoniec teba. A ešte teba. Áno, kámo, to mi pomôže. Let's go, mám ďalšie odškrtnuté. Rabbit, pluši. Áno. OK, ideme ešte sa pozrieť do školy. Nakoniec škola už nič nebylo, idem sa ešte pozrieť do Simpson baráku. Ty si tu odkedy Bart Simpson, OK. Čus. Našiel som brownky, OK. Brownky. Musíme kamo tam rýchlo ísť do školy. Ideme to odomknúť. Tak. OK, mám aj kýpnutý, tak to ideme odomknúť. A tu je... Díky. Ešte už nemám odomknuté, už žiadne kľúč nemám. Díky je rediteľ nejaký. Čo si je? Nič. OK, škola je celkom vyprázdnená. Jaj, kam ja chcem nájsť toho Homera Snipera. Skúsim sa pozrieť ešte.
OK. Tu asi nikto není. Počkaj, ten môj nejako svieti. To asi není, kámo. Počkaj. Hory, Superman. Je tu zase nejaký postičák, OK, nejaký Lunches Monster. A počkajte. Decko. OK. Tak skúsime ísť ešte hore. Už čas sa budem musieť ukončiť, ale ešte nie. OK. Ja to potrebujem nájsť. Lenže ja to neviem nájsť. To by som išiel zase dole do Springfieldu. Toto je Spring Falls. Prečo by tu mal byť nejaký zamerovač? Ach jaj. O! Medveď. Homer Pool. OK. Tu hore je tiež čosi. Tam sa nejako dostať. Ale jak? OK, to je mi už jedno. Ja sa potrebujem pozrieť potom odstreľovač. Kámo, kde je to presunená do... OK, dostačí. Tu je citku, že predtým sa pozerám. OK, idem sa tam pozrieť. Zaujímavé, OK. Vezmem si teba, potom vás dvoch. A ešte už neviem, kto tu je. Už tu není lízanka. Ak si to není. Ďalej. Idem sa pozrieť za cirkus. Jej. Čus myš? To je nejaký tichý masko. OK, čus. Ty si bengáč. Zase žere domov. Bitka odnutý, to chápem. Kámo, ja už to budem musieť ukončiť. Som celý spotený. Takže toto video u konca, ak sa ti video ľúbilo, nezabudni like, aby sa nevidíme pri ďalšom videu. Čau. A ešte keď tak, za toto video som myslel nazbierať 68, takže čau.